Ešte sa vrátim k tvojej perfektnej znalosti nemčiny. Mm-hmm. Ste si spomínate na príbeh, ktorý rád rozprával Milan Lasica, že boli raz na večeri v Rakúsku a tam jeden spolustolovník jedol pomalšie ako ostatní a oni už dojedli, tak čašník už chcel brať preč, tak sa spýtal toho pomalého jedáka, či už skončil, are you finished? A on povedal, nein, ich bin slovakisch.